A ty? No nechceš mi čo ti ľudia. Nie, odišiel sa, nemá čo variť. Aha, ide sem. Pekné. Pekné, že? To sú medvede. Aha. Medveďa tu nemá. Není tam mať. Hore asi za čo je. Aleu. Ľudia, my sme sem prišli iba tak, že pozrieť tieto zvieratá, jo. Treba ísť znúka si. Jedine niečo, čo nespí. Panda. Také zlaté. Jak sa preká? Dostať. Chcela byť zajvom. Také zlaté. To čo bys? Panda červená, ja to neviem, je to panda. Nebola na strome tam. Hej, Jako to je tá panda. panda. Panda červená. Pum panda. Také zlaté. Hľadá. Aha. Chodí okolo. Potom aj na chvoste. Tu sú dve. Dve, Laura. Tam sú dve. Oni sa muž. Momentálne, čo sme sem prišli, tak tu všetci spia. Tam je Ja, čo som youtuber, medzi 4 mesiace. Tak to je docela na prd. Pozrite sa na to. Nič tam nie je. Zase nič. Klasika. Tu si mohli spraviť fotku. Odcuknúť stromok. Ako gáč. Vivarium. Yes. Motýl je zahradaný. Máte to je zmrzlinu. Sranda. Toto je ropucha. A že ako to má postaviť. Poďte sem. Počkaj, tu bola hlava. To je niečo ten čumach tu. A ja, práve sa šťupla. Vyskladám toto. No to sa pekne. Zmrzlina.